Dovolte mi, aby som vás dnešné marcové slnečné popoludnie privítala v Krajskej knižnici Karola Kňazka v Nitre. Stretávame sa tu v príležitosti týždňa slovenských knižníc, ktorý má motto Knižnica pre všetkých. Takže ja vás tu všetkých krásne vítam. No a medzi nami by som chcela predstaviť klientov Mestského denného stacionára pre zdravotne ťažko postihnutých z Baničovej ulice, ktorí si pre nás pripravili krásny program, hudobno-dramatické pásmo Stacionár je náš domov. Samozrejme vítam medzi nami aj všetkých hostí, ktorí sa prišli pozrieť. Vidím tu členov Únie nevidiacich a slabozrakých v Nitre a samozrejme aj vítam všetkých ostatných a prajem vám príjemné popoludnie, aby sme si oddychli pri peknom slove, pri hudbe, aby teda pookriala naša duša. Všetko dobré.